My sme direct to consumer e-commerce. To znamená, že zberáme dáta z internetu, čo asi zákazníci môžu chcieť. Kedysi sme to robili úplne v začiatkoch, veľmi triviálne, že ja som sa pozeral po Google Trends, po vyhľadávaniach v Google, v YouTube a v rôznych platformách. Podľa toho som sa snažil dať zadanie kolegom, aby robili produkty podľa týchto marketingových zadaní. Dnes to máme posunuté na oveľa vyššiu úroveň. No, pozeráme si dáta na marketplace, čo sa tam hľadá, pozeráme si dáta na sociálnych sieťach, o čom sa tam hovorí, pozeráme si celý región, kde pôsobíme, máme na to už relatívne sofistikovaný systém a keď máme takéto marketingové zadanie, tak následne to posunieme na tým, ktorí sú backgroundovo skôr chemici a oni navrhnú fyzický produkt. Ako by sa mohol z tohto marketingového zadania stať reálny fyzický produkt, ktorý sa bude primárne predávať online. Následne sa to posúva na obchodný tím, ktorý sa snaží dohodnúť s výrobami, kto by to vedel vyrobiť, za akých podmienok, či my budeme vlastniť obaly a ingrediencie, alebo sa to spraví na kľúč, alebo si to vyrobíme vo vlastnej výrobnej kapacite, čiže je tam viacero alternatív. Keď už vyrobíme tento fyzický produkt, tak následne sa pokúšame ho predať konečným zákazníkom cez internet.